vlastník pekného 4-5-izbového bytu v príjemnej, tichej lokalite v Bratislave a máte záujem ho rýchlo a bezpečne predať? Volám sa Daniela Kubovičová a myslím, že vám viem pomôcť. Čo ak práve na vás čaká náš klient, pre ktorého takýto byt hľadáme? Ideálna lokalita pre tento byt je Lamač, Dubravka alebo Karlova Ves, nie však Dlhé Diely. Do úvahy prichádzajú aj iné mestské časti, kde je blízko les alebo výhľad na kopce. Požadovaná výmera bytu je ca 100 metrov, môže ísť aj o mezone. Balkón alebo terasa sú samozrejmosťou. Klient nemá záujem o prízemie. Posledné poschodie môže byť v prípade, že je zrekonštruovaná a zateplená strecha domu. Potrebná je dobrá občianska vybavenosť, vrátanie školy a škôlky v blízkosti domu, rovnako aj dostupnosť k MHD. Parkovacie miesto pre jedno auto je potrebné. Kúpna cena dohodou v závislosti od výmery a kvality bytu. Ponuky najlepšie s fotkami bytu posielajte prosím na mail daniela.kubovic@gmail.com, prípadne pokiaľ potrebujete bližšie informácie, nech sa páči zavolať na 0908